Skoro som spadol zo stoličky. Dürer dnes na TA3 vyhlásil, že máme prestať hovoriť o dôchodcoch, lebo to spúšťa hnev mladej a strednej generácie, napísal na svojom telegramovom účte podpredseda parlamentu Ľuboš Blaha a ďalej pokračoval. Vyhovoril sa na údajné maily od vraj dôchodcov, ktoré mu určite anonymne napísal jeho brat Iliev, len aby sa moderátor mohol vyhrážať seniorom. To je hrôza. Čo si to Dürer do pekla dovoľuje? On sa vyhráža hnevom mladých ľudí za to, že chceme pomáhať našim rodičom. Ja som príslušník strednej generácie a vyprosujem si, aby nejaký Dürer hovoril v mojom mene, že je tu hnev voči seniorom. Naopak cítim vďaku, neuveriteľnú vďaku voči našim mamám a otcom za to, že tu vybudovali všetko, čo na Slovensku máme. A neoliberálni gangstri, ktorých zastupuje Dürer, všetko, čo naši starí rodičia za socializmu vybudovali, rozkradli a vypredali do zahraničia, tak nech Dürer láskavo drží ústa. A nech sa nevyhráža hnevom. Seniori si vyššie dôchodky zaslúžia. To nie sú žiadne milodary od Dürera. To je dlh, ktorý ako spoločnosť máme voči tým, čo celý život poctivo pracovali a odvádzali dane a odvody. Ako si môže moderátor spravodajskej televízie dovoliť účelovo sa odkazovať na nejaké fiktívne maily dôchodcov a vyhrážať sa hnevom a generačnou nenávisťou voči seniorom? Každú nedeľu nás Dürer otravuje nejakou vymyslenou nenávisťou voči gejom, pritom ľuďom vadí iba dúhová ideológia, nič iné. Keď ide o gejov, tak tam Dürer skáče ako pukanec na panvici, ale sám pritom šíri nenávisť voči tým najbezbrannejším, voči seniorom. Toto je taký gigantický prešľap moderátora, že by mal Dürer okamžite opustiť verejný priestor. Haló TA3, to vážne chcete zamestnávať generačného rasistu? Dovoľte, aby som sa v mene mladej a strednej generácie ospravedlnil seniorom za to, čo dnes zo seba vypustil hejter Dürer. Nie, s výnimkou liberálnych kaviarní, ktoré seba stredne riešia len seba a svoje egá, nikto nenamieta, aby štát pomáhal seniorom najviac ako len vie. A dovoľte sa poďakovať našim rodičom a sľúbiť, že naša vláda urobí všetko preto, aby seniori, ktorých Matovič ošklbával, dostali dramaticky vyššie dôchodky, ako to bolo v ére Čaputovskej beznádeje. Budeme pomáhať aj mladým ľuďom a strednej generácii, to sa nejako nevylučuje s tým, že pomáhame seniorom. Ale ostro odmietame medzigeneračnú nenávisť, ktorú povzbudzuje televízia TA3 pomocou bývalého hovorcu zlodeja Imreceho. Hanbite sa, pán Dürer. Toto ste vážne prehnali. Choďte sa ako prvé ospravedlniť svojim rodičom a potom celému Slovensku. A už nikdy nelezte pred kameru.